Tí, ktorí prechádzali uplynulý týždeň pešou zónou, iste zaregistrovali stánok s názvom Kilo. Charitatívnu akciu s týmto pomenovaním už niekoľko rokov organizuje Centrum voľného času a Mládežnícky parlament v Starej Ľubovni. Posolstvo akcie je prosté. Aj kilo potravín môže zlepšiť život tým, ktorí to potrebujú. Tento rok sa okrem 4 dní na pešej zóne zbierali cukor, múku, cestoviny a iné trvanlivé potraviny aj v tunajších školách. Levocká tak zhromaždila 80 kg, cirkevné gymnázium prispelo 34 kg a gymnázium Terezie Vancovej pomohlo 15 kg potravín. Do 11 vybraných rodín sa tak rozdelilo na Sviatok svätého Mikuláša spolu 257 kg potravín. K vianočnému času neodmysliteľne patria aj koledy a vinše. Grécko-katolícky chrám v Starej Ľubovni sa tak v nedeľu 8. decembra stal miestom okresnej prehliadky vianočných i ľudových piesní. Tie zazneli vo viac ako 3,5 hodinovom programe v podaní 11 zoskupení zo Starej Ľubovne, Podolínca, Hniezdneho, Plavča, Kolačkova, Jakubian a napríklad aj z Kamienky či Chmelnice. Na 19. ročníku prehliadky, ktorú organizuje Ľubovnianske osvetové stredisko, PSK a grécko-katolícka farnosť, tak nechýbali zástupcovia rôznych národnostných menšín vo svojich typických odevoch. Vystúpenia obohatila svojou prítomnosťou aj prešovská speváčka ľudových a duchovných piesní, rodáčka z Kyjova, Anna Poráčová. Veľká fotosúťaž s ľubovnianskými novinami, ktorú už 8 rok vyhlasuje Ľubovnianska mediálna spoločnosť, pozná mená svojich víťazov. V útorok o nich rozhodla odborná porota v zložení Anna Draganová, Jozef Česla, Michal Petrilák mladší a sponzor súťaže Kristián Kaleta. Úlohou arbitrov bolo vybrať medzi vyše 50 snímkami zaslanými do redakcie tie najlepšie. S vyhlásenou témou Moje najkrajšie zákutie sa popasovali autori viac než úspešne. Bodovali tie, ktoré vystihli tému, techniku, kompozíciu či atmosféru. Na skvelé ceny v hodnote viac ako 700 eur sa napokon môžu tešiť 7 amatérskí fotografi. Ich mená odtajní redakcia v rozšírenom vianočnom čísle ľubovnianskych novín, ktoré vyjde 17. decembra.